Ahojte, tak pozývam vás na Gazon konferenciu, kde budem mať tému Jeden za všetkých. Aj touto témou by som vás rád zobral na miesto, na ktoré sa mi vôbec nechce, pretože je jedno z najdesivejších miest jednak Biblia, jednak dejín ľudstva. A napriek tomu práve na tomto mieste Boh radikálne mení môj život. A verím tomu, že práve v dnešnej dobe v mnohých plitkých zmien, ktoré nás vedú do zmetku, potrebujeme túto Božiu radikálnu zmenu aj ja, aj ty. Odpoveď na túto otázku ti ukáže, prečo vlastne žiješ. A kto je tou jedinou nádejou pre našu krajinu. Odpoveď na túto otázku ti dá oheň, ktorý bude nezahasiteľný. A budeš nezastaviteľný v Božom povolaní. Takže ak potrebuješ tú odpoveď, alebo vieš o komkoľvek, kto potrebuje odpoveď na otázku, prečo Ježiš trpel a zomrel, zavolaj ho. Gazon konferencia, piatok večer, jeden za všetkých. Teším sa na vás.